Čo si radila? Šlahačka. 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 Šlahačka, šlahačka. Janulienka? Dám na rodinu. No ale na rodinu šlahačka. Kto to povedal? Prvý to povedala mama, hej, Martina. Takže mama mať... nie. Čože? Ja nie si mama, si sestra. Ale skoro mama. No, trafil som to ináč. Si niekoho mama, nie? Hej, som. No tak potom, čo som povedal, niečo zlé? Nie. Ale nie tvoja mama? Skoro je moja. Skoro. Ten vekový máte rozdiel. Máte si sebou troška väčší vekový mm-hmm. rozdiel. Koľko? 15. 15 rokov. No, v hornej, ide by si mohla byť mama. Ty dávaš. No dobre, no, niečo musíme nahrať aj na YouTube. Tak, vidíte, toto napríklad v programe nebolo. Tak, strich.